Tvoja hlava nepozná rozdiel medzi tým, čo je realita a čo je len predstava. Schválne si to vyskúšaj. Zatvor oči a predstav si, že ti nad hlavou letí vták. Tvoje oči hneď vystrelili k oblohe, lebo tvoj mozog to vníma, že tam naozaj je. A presne túto schopnosť tvojho mozgu vieš využiť pri trénovaní prakticky čohokoľvek. Poďme sa pozrieť na to, ako vieš využiť vizualizáciu pre svoj osobný rast a trénovanie zručnosti aj bez toho, že ich naozaj trénuješ. Aj keď čo je v tomto kontexte naozaj. Neustále sa objavujú nové vedecké štúdie, ktoré sa zaoberajú vizualizáciou a jej prínosom pre človeka. Je mnoho faktorov, ktoré do toho vstupujú a mnohé efektívne techniky, ktorým sa chcem povenovať v rámci tohto videa, nech vieš, ako so sebou mentálne trénovať. Výskumy poukazujú na fakt, že mentálne cvičenie v kombinácii s reálnym vykonávaním daných zručností alebo fyzických tréningov značne zvyšujú ich presnosť a kvalitu. Má v tom čo dočinenia neuroplasticita. V tomto konkrétnom prípade adaptatívna plasticita, ktorú si vieme sami smerovať. V podstate sa jedná o spôsob, ktorým si dokážeme doslovne zmeniť a posilniť prepojenia neurónov podľa vlastnej predstavy. Ale tento proces je spojený s konkrétnymi podmienkami, ktoré musia byť dodržané. Sústredená a cielená pozornosť. Dáva zmysel, že keď chceme niečo zlepšiť a zmeniť, potrebujeme tomu povenovať adekvátnu pozornosť. Takže vymedziť si na to priestor, čas, mentálnu kapacitu a odstrániť rušivé elementy. Do určitej miery je tu žiadaná aj frustrácia a nespokojnosť. Možno trošku prekvapivá podmienka, ale počas toho, ako nám je nekomfortne, náš mozog vyplavuje chemické látky, ktoré nám pomáhajú účinnejšie meniť a zlepšovať tieto prepojenia. Pre zaujímavosť jedná sa o dopamín, noradrenalín, adrenalín a kortizol, čo je taký známy stresový hormón. A preto to nie je úplne ideálne preháňať a má to svoje hranice. Takže netreba si spôsobovať príliš veľa stresu, ale určitý stres je ideál. Posledná podmienka a o to dôležitejšia. Spánok a hlboký odpočinok. Počas spánku sa nám obnovuje telo, ale aj myseľ, preto je neodmysliteľnou súčasťou tejto vizualizačnej praxe, lebo sa nám vytvoria tie prepojenia, ktoré chceme udržať a zapracovať z dlhodobého hľadiska. Preto dbaj na kvalitu spánku, ale aj odpočinku všeobecne. Poďme sa teraz pozrieť na to, čo sa deje v tvojej hlave počas vizualizácie. Ako som už načrtol, keď niečo vykonávaš iba v mysli, tak pre tvoj mozog je to rovnaký úkon, ako keby ho vykonáva v realite. A dokonca trvá cca rovnaký čas. Tvoje priestorové vnímanie reaguje na tento podnet úplne rovnako. Keď zatvoríš oči a ideš si predstaviť, že ideš vyhodnotiť štýlovosť tvojich imaginárnych papúč, tak ti zreničky idú automaticky k podlahe, pretože tam ich tvoj mozog očakáva alebo si ich tam predstavíš, tým pádom tam reálne sú. Treba ale podotknúť, že len čisto mentálne cvičenie nestačí k dosiahnutiu danej zručnosti. Najefektívnejšie je to práve v kombinácii s tým tréningom v realite. Vizualizácia by mal byť taký pomocník práve v momentoch, kedy nevieme vykonávať fyzicky danú aktivitu. Pri vizualizačnom tréningu mozog vysiela signály cez úplne rovnaké dráhy ako pri reálnom tréningu. Tým pádom len umocňuje a spevňuje tieto prepojenia. Tu je ale úplne logický háčik. Potrebuješ poznať vo fyzickom svete a aspoň párkrát perfektne zacvičiť alebo vykonať daný úkon, ktorý chceš mentálne cvičiť. Potrebuješ si ho prehrať tak, ako je vykonaný správne. Ak sa aj párkrát pomýliš, tak sa nič nedieje, ale značná väčšina musí byť korektne. Jeden zaujímavý empirický poznatok. Bolo preukázané, že atlet, ktorý si spôsobil fyzické zranenie, kvôli ktorému nemohol ďalej vykonávať daný šport, si dokázal do určitej miery udržať tieto zručnosti práve kvôli pravidelnej vizualizácii. Takže keď sa zotavil po fyzickej stránke, mohol pokračovať, alebo teda nezačínal od nuly a ten proces nabiehania naspäť bol o to jednoduchší. Možno pre niekoho banálne zamyslenie, ale pre efektivitu mentálneho cvičenia veľmi podstatné. Vždy si predstavuj seba v prvej osobe. Boli skúmané výsledky tréningov z rôznych perspektív. Aj ten z tretej osoby, že pozeráme na seba ako v kine, priniesol určité zlepšenie, ale ten, ktorý bol vykonávaný z prvej osoby, bol radikálne výraznejší. Ukázalo sa, že keď si v hlave vo vlastnej perspektíve predstavujeme vykonávanie daných úkonov, tak sme s tou aktivitou priamo prepojení, pretože si to dokážeme detailne a veľmi konkrétne predstaviť, navnímať a precvičiť. Určite ťa zaujíma, ako sa tieto tréningy vykonávajú, takže poďme na techniku 15x15. Pre lepšiu predstavu si dajme konkrétny príklad. Dajme tomu, že chceš cvičiť bench press. Začneš tým, že si to pomenuješ v realite. Lahneš si na lavičku a povieš si alebo pomyslíš si bench press korektne. Sústredíš sa na každý detail, dáš sa do najideálnejšej polohy,
chytíš činku, vykonáš cvik, môžeš kľudne len jeden, nemusíš tam dávať 10, tak aby bolo v tvojej hlave vytvorené, čo to znamená urobiť bench press korektne. A keď si ho potom niekedy budeš chcieť zacvičiť len mentálne, tak si buď sadneš a uvoľníš sa, alebo lahneš, prípadne sa zatočíš na hlave, tak aby ti to bolo komfortné a povieš si bench press korektne a začneš ho cvičiť. Sústredíš sa na to, že si v hlave vytvoríš 15-sekundový úsek, tzv. Epoch. Prejdeš si v ňom postupne od toho prvého momentu, že ležíš na lavičke, chytíš činku, vlastne celý ten postup čo najdetailnejšie. Ale samozrejme vypúšťaš nejaké nezmyselnosti, ktoré by ťa mohli rozrušovať. Tuto si môžeš dať pokojne aj viac opakovaní. Len dbaj na to, že musia byť vykonané správne. Keď máš svojich 15 sekúnd odcvičených, tak nasleduje 15-sekundová pauza. Nemusíš si to stopovať, skús to len nejako mentálne navnímať, ale nerozrušuj sa v rámci tohto. Nechytaj telefón ani nič ostatné. Buď v pokoji. A túto techniku 15x15 opakuješ 50 až 75 krát. Záleží od toho, ako veľmi sa dokážeš sústrediť. Možno sa ti to zdá veľa, ale v priemere je to asi pol hoďka, čo predpokladám, že v danom dni nájdeš na takéto cvičenie. Pokiaľ chceš dosiahnuť určitú efektivitu v rámci tohto cvičenia, tak sa odporúča vykonávať 3 až 5 krát za týždeň. Lenže možno ti napadlo, že čo ak chceš vizualizovať nejakú mentálnu aktivitu. Je fakt, že sa to nevzťahuje len na fyzickú aktivitu. Ten bench press som použil len pre zjednodušenie. Ale dokáže si vizualizovať aj čokoľvek mentálne. Od učenia sa cudzieho jazyka, cez šachovú partiu alebo prednášanie vlastnej prezentácie. Stačí, ak si dokážeš vytvoriť ten stručný 15-sekundový epoch, v ktorom vykonávaš daný úkon. Takže v týchto príkladoch to môže byť gramaticky správne skladanie viet, rozloženie figúrok a následné ťahy, alebo hovorenie viet v danom priestore, preklikávanie slajdov a všetky tieto veci, ktoré dokážeš na to naviazať. Samozrejme aj pri tejto vizualizácii sú určité limity, ale máš určitú slobodu. Pokiaľ ti vyhovuje to voľná predstava, tak kľudne si tam ulietavaj, ale rob si tam aspoň po chvíľkach nejaké pauzy, nech neuškvaríš svoj mozog. Táto technika 15x15 je super práve v tom, že už máš veľmi jasne zadefinovaný daný úsek a pre ten mozog je jednoduchšie potom vybehať tú dráhu, ktorú už pozná. Pokiaľ sa ti to zdá až príliš zložité alebo komplikované, mám pre teba ešte jeden faktor, ktorý ti s tým pomôže. Tréning robí majstra. V tomto ti vie byť nápomocná metaplasticita. Jedná sa v podstate o plasticitu plasticity. Čiže zlepšovanie sa vedie ku konštantnému zlepšovaniu sa. Takže keď niečo robíš, budeš to neskôr robiť lepšie, kvalitnejšie. Nezabúdaj, tvoj mozog je nesmierne výkonná mašina a je brutálne tvárny. Môžeš si ho smerovať tam, kam chceš, akokoľvek potrebuješ. A pokiaľ ťa fascinuje učiť sa, zlepšovať sa a pracovať na sebe, tak mi nezabudni hodiť odber, daj mi tam nejaký páčik alebo to zazdieľaj niekomu, kto by ocenil takýto obsah a chce so sebou taktiež pracovať. Pokiaľ hľadáš nejakého sprievodcu na tvojej ceste, tak nejaký sprievodca je tu, pokojne sa mi ozvi a niečo vymyslíme. Maj sa ako chceš.